Keď mu život prinášal horké chvíle. Nikde má takú ranu ako život. On to zobral ako výzvu. A nejde o to, akú tvrdú ranu má, ale aké tvrdé rany dokáže zniesť a pokračovať ďalej. Priprav sa na horké zážitky. Je to tvoj celý život, Sira. So živou legendou. Ty to dokážeš. A teraz! Všetku sílu, všetku lásku, áno. Všetko, čo máš. Pohľad tigra Rocky. Pohľad tigra. Film týždňa. Rocky. Vo štvrtok o 20:30. Nadaj to.